Takže zdravím vás, moje meno je Jano a ja vás vítam taká informačka, že budeme s Kubom TV robiť aj live streamy. Bude to možno o 8 v piatok, každý piatok o 8 alebo o 9 uvidíme, ako sa bude dariť. Tak, ale budeme hrať za prvé hry Minecraft, SF a to je všetko. Ale pýtali ste sa ma, že prečo nie je Pixel, potom a ostatné hry. Pixel už ma nebaví ani tak, už ho ani s Kubom TV ani nenatáčame, ani nehráme, už sme nehrali vyše mesiaca. No, troška menej, ale dlho sme ho nehrali, už nás to nebaví. Ale ešte raz by som vás chcel pozývať na ten livestream každý piatok. Keby nebude, tak vám dám informačku, že livestream sa bude konať tedy a tedy, lebo preto a budem sa s vami lúčiť a čus.